Už túto sobotu nás čaká hurikán zábavy a paródie. Na obrazovky prichádza komediálny seriál Uhorčík. A ja vám teraz predstavím Janošika. Juraj Janošík pochádza z Terchovej a jeho životné krédo je mám na háku. Tak Janošík, nie? Ja som Janošík a som tam Janošík. Starka má pravdu, Tomi. Spravodlivosti sa nedovoláš. Už len zbíjať nám ostáva. Ľahká paródia na vyčíňanie Janošikovej družiny. Toto bude stáť za to. Určite by to malo byť vtipné. Ja by som si veľmi prial, aby sa diváci bavili aspoň tak, ako sa bavíme my, pretože toto je veľmi špecifická, mám pocit, výroba. Nikdy som nič podobné nestretol. Nestretol som sa s takou dobrou partiou, s takým porozumením, s takou ochotou pracovať, s takou radosťou na placi. Prestrelím ti gebuľu v tento májový deň. S takou chémiou, ktorá tam fantasticky funguje. Ľudia vymyslia veci teraz a René povie za chvíľu. A to bude dobre, to tam dáme do tej scény. A už je to tam. Dámy a páni, toto je malá kultúrna vložka. Simulovaný prepad zbojníkov. Nakrúcanie niektorých scén v Janošikovskom outfite však bolo náročné. Ťažko, my sa všetci stále čudujeme a najhoršie to bolo, keď sme išli hore na chleb v Terchovej, tak ako vyšlapať si to pekne hore je veľmi náročné. A hlavne tie opasky sú také strašne pevné, vieš, že to si v tom poriadne nečupneš, nesadneš. Úlohu Janošíka si Juraj Rašla zahral prvýkrát v živote. Janošík, to teraz 50-ke sa mi prihodilo a už čakám len na Rome a potom to zabalím. Erika Barkolová,